čaute, a som tu ja zase. Benk, čaute, ja to SpongeBob Burbugáj. A dneska tu točíme s mojím kamošom. Čaute. Je to môj kamoš? Ne. Vlastne je to moja sestra. Dobre. Dneska tu natáčame plastelíňák. Počkaj, ukáž mi trošku plastelíny, daj mi do ruky. Toto je plastelína hmotová, Tak už to vykladni. A ja potrebujem, dáš mi? z ktorej si urobíme hrad a potom ešte ohradu a väž, tam, kde väzňa princezny. Takže uvidíme sa, až keď to bude mať úplne v tomto, lebo to by ste videli všetko čierne. Tak, zatiaľ čo? Benka, máme to! Už som tady, dobre? Už som mám. Dúfam, že vám to netrvalo, veď ja som mal pauzu. Myslím, že vám to netrvalo, mne to trvalo takých 5 minút. A teraz chvíľka pravdy. Chvíľka pravdy byla uskutočnená. A teď moja sestra ukáže hrad. Ukáže už! Dobre, moja bude taká... Spojíme k tomu? No, Musím ešte- nemôžeme to jak. Ty! Ona mi zničila! A ja si vyskúšim hrať. A uvidíte, jak sa to dělá. Tak to do toho nasypete. Dáte. No, ja to strihnem. No to sa ťažko dáva a držať kameru a dávať. Tak zatiaľ to strihnem a čekám. Chvíľka pravdy. Ufole mia! Všetko mi vyjde. Oh yeah. Teď je táhle tu, čo mi zničila môj hrad. Pozrite, jak to tam dám v batoně. Uvidíme sa... Sorry. Uvidíme sa, až keď to dám na to zlatú farbu. Zlatú plastelinu. A čo ti zatiaľ? Ahoj, späť! Robím si zase randu. Pozrite. A teď, kdo chce vidět, jak zbudám ten hrad? Napište mi do komentáře, či mám natočit ještě jedno video o tomto. A napište mi do komentáře, či to mám zbudovat. Tak čujte. Všichni mě mají rádi. Ne, nerob! Ona mi zavraždila skoro. Ona je vrda pijačka. Teraz povačte, niečo musím robiť. Sorry za to, Gogoben TV. Pustíme si to odznova. Pustím to odznova. Takže počkať. On to musím nastaviť. Prevačte, že chvíľu nebudem spôsob, lebo to musím nastaviť. Dobre, tak čaute zatiaľ. Ja sa zatiaľ vraciam. A zatiaľ čaute. Dobre, už nebudem blbnúť. Už od teraz už nebudem robiť takéto veci. Sľubujem. Dobre, už nebudem robiť takéto blbosti. Gogoben TV. To jsem vám udělal anílkové. Benk, čaute, je tu moja kamera. Bum, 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 ja to budem natáčať teraz videa. Oh yeah. Aj pod vodou sa dá. Takže na to sa teším, budem pod vodou natáčať videa. To je dobre. A čo udelala moja sestra? Je to vrah. To
Nemôžeš to tam... Pre toto video to bolo zatiaľ všetko. A teda, keď sa vám toto video páčilo, dajte like, dajte odber, aj koment. A nezabudnite dať komentár. A čaute, budete mi chýbať na ďalšom videu. Čaute! A ďalšie video